Milé kolegyne, milí kolegovia, dnes je utorok 23. februára, čiže 7. deň štrajku na slovenských vysokých školách. Od rána sa dnes konajú rôzne diskusné stretnutia a workshopy, určené najmä študentom. Napríklad na Prírodovedeckej fakulte Univerzity Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach sa dnes konal workshop zameraný na tvorbu transparentov na zajtrajšiu demonstráciu. Na Prírodovedeckej fakulte Univerzity Komenského v Bratislave sa takisto konal workshop pre študentov, ale tento bol zameraný na výrobu hudobných nástrojov, predovšetkým perkusných, na zajtrajšiu bubnovačku. Ale konali sa aj mnohé ďalšie stretnutia, napríklad študenti Slovenskej technickej univerzity sa dnes do obeda stretli s Danielom Hevierom, s ktorým diskutovali o udalostiach uplynulých dní. V Banskej Bystrici je dnes na večer ešte naplánovaný pochod Svetelná reťaz, ktorá pôjde od Filozofickej fakulty Univerzity Mateja Bela cez námestie SNP až do klubu 77, kde sa večer koná koncert, ktorý usporiadali učitelia z Univerzity Mateja Bela, ale aj z regionálneho školstva. Na koncerte vystúpia tri kapely, vstupné je dobrovoľné, pokrietením náklady spojené s organizáciou koncertu. Takže ak ste v dosahu, neváhajte a príďte na koncert Bystrica hrá pre učiteľov. V Bratislave dnes večer štrajk vstúpi aj do vysokoškolského mesta Ľudovita Štúra, ktoré sa týči na kopci nad Mlynskou dolinou. Od 6. hodiny večer sa vo vestibule známeho Štúraku koná štrajkovica, teda veľké podujatie určené najmä študentom. Túto akciu organizuje študentská iniciatíva Ďakujeme, že vieme, ktorá už dlhšie pomáha iniciatíve slovenských učiteľov a v súčasnosti spolupracuje s nami, teda s iniciatívou vysokoškolských učiteľov a podieľa sa na príprave mnohých podujatí, ktoré organizujeme v rámci štrajku. Rozhodli sme sa, že pokiaľ naše úsilie a úsilie našich kolegov a kolegyň z materských, základných a stredných škôl je stále pre mnohých akoby neviditeľné, tak nás musí byť aspoň poriadne počuť. Preto sme v niekoľkých mestách zorganizovali pochody spojené s bubnovačkami. Bratislavská bubnovačka sa začína presne o 4. na Šoltesovej ulici, kde sídli Pedagogická fakulta Univerzity Komenského. Je to nedaleko Justičného paláca. Tam sa stretneme a spoločne sa presunieme na námestie SNP, kam by sme mali doraziť okolo 5. hodiny. Takže ak nestíhate na 4., môžete sa k nám pripojiť na námestie SNP o 5. Odtiaľ sa spoločne vydáme k Slovenskej technickej univerzite pod heslom Prebuďme spiace fakulty a pochod zakončíme zhruba o 17.30 na námestí Slobody. Tento pochod bude mať aj svoju afterparty, ktorá sa začína o 19.00 v Mojzesovej sieni na Vajanského nábreží. Začneme činoherným predstavením. Divadelníci proti maturitám vystúpia so svojím predstavením september 2015 a po ňom zhruba o 21.00 sa začne punková smršť. So svojím skráteným koncertom vystúpi bratislavská kapela Rozpor. Určite príďte. Pochodujú a bubnujú zajtra aj Žilinčania, tí sa stretávajú 16.30 na Marianskom námestí. Príďte tam a dozviete sa, kam bude smerovať pochod. Veľmi pekne ďakujeme všetkým kolegom, ale aj študentom za podporu. Vážime si, že mnohí zotrvávate v štrajku, vážime si, že študenti sa začínajú organizovať, že chodia na naše akcie, podporujú ich nielen svojou účasťou, ale aj praktickou pomocou pri ich organizácii. Držme si palce, čaká nás náročný týždeň plný verejných akcií, kultúrnych podujatí, diskusií a ďalších príprav na tretí týždeň.